Vo štvrtok popoludní sa konalo aprílové rokovanie členov Mestskej rady. O jej programe sme sa rozprávali s jej aktuálnym hovorcom. Tým je tentoraz poslanec Stanislav Tomka, ako nám prezradil, program Mestskej rady bol pomerne bohatý a niektoré body si vyžiadali aj dlhšie diskusie. Jedným z nich bolo odkúpenie cestného telesa na Martinské hole, po ktorom by následne mohlo dôjsť k rekonštrukcii cesty. By sa robili mostiky, stĺpiky, kde by sa opravovala vlastne svážnica, aby tá cesta bola bezpečná, aby bola v celej šírke 4,5 metra, tak ako pôvodne predtým v minulosti bola. No, bol to bod, ktorý mal veľa otázok, ešte samozrejme veľa otázok prinesie časom. Je to nový bod v mestskom zastupiteľstve. No a verím ale tomu, že pokiaľ to bude všetko v poriadku a dojde k tomu a bude to bezproblémové, tak rekonštrukcia tej cesty je samozrejme nutná a potrebná. Takto sa k tomu priklonila aj Mestská rada? Mestská rada posunula tento bod ďalej, že chceli by sme ešte viac informácií k tomu a samozrejme do budúcna všetci sú názoru toho, že by sa s tým niečo malo robiť. Mestská rada si ďalej vypočula správy o minuloročnej činnosti a hospodárení kultúrnej scény či správy športových zariadení, ktoré bez ďalších závažnejších pripomienok vzala na vedomie. Na programe bola aj žiadosť o poskytnutie mimoriadnej dotácie z mestského rozpočtu. Martinským študentom sa podarilo postúpiť do celosvetovej súťaže do Kanady v súťaži RoboCup, vlastne v skladaní a v programovaní robotov, tak mesto Martin bude preberať bod zastupiteľstva, kde im chceme dať finančné prostriedky na to, aby mohli vycestovať na túto súťaž do Kanady. Okrem mnohých ďalších, členovia Mestskej rady si vypočuli aj zámere rekonštrukcie bytového domu na Šoltésovej ulici. Pozeráme sa vlastne do budúcnosti a budúcnosť je pre občanov mesta Martin aj v nájomných bytoch a je tu otázka rekonštrukcie bytového domu na ulici Šoltésova, kde sú práve nájomné byty mesta Martina a nájomníci naši. V minulosti tam už prebehli rekonštrukčné práce a teraz by sme chceli pokračovať v týchto prácach, samozrejme, aby sa zvýšil ten komfort toho bývania pre samotných obyvateľov. Tieto, ale aj ďalšie body budú na programe mestského zastupiteľstva, ktoré sa vo veľkej zasadačke mestského úradu bude konať už v tento štvrtok od 9:00 ráno a televízia Turiec ho ako tradične prinesie v priamom prenose.